Hodnotíš let? To bolo to výborné. Že? Ubehlo to ako hovado. Riť ma bol. Riť, čo? No, ale iba polka. Hm. Si neposlúchal, no. To je vlastne strojca nášho výletu, Danka. Čaute. Už si bola na Islande niekedy? Áno. Aj dna. Prečo som vás tu zobrala? Koľkokrát. A nie si opalená ešte. Ideme mi v televízii večer. Áno. Ináč nehovorím. TV Lux. Dobrý deň, prosím vás, gejzír na meno Fero? Áno, o 10 km. Dobre. Idem na to, aby... Dám to na chrbet! Ty si tam nebol byť! Rýchlo, do tepla! Toto môžeš natočiť, na túto plochu. Áno, tam ideš, Peťo, ty. Dávaj.
musíš. A co, láhnu si tam, alebo čo? Počkaj. Môžeš si dať brucho alebo chrba, ale vôbec to nie cítiť. Na brucho nie, ale... Počkaj, kde to nie cítiť?